Zdravím všetkých, to je Alfons 5 vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na najbrutálnejšiu Close Air Support stíhačku A10C Warthog. Túto A10-ku nájdeme na 7. ranku z BR113, čo sa v tankových bitkách stavia proti top-tierovým Ačkám, ktoré už asi po mňa aj vystrelilo, ale... Alebo možno ani nie, možno že to bola tá 21-ka, čo mám na RVR-ku. No a nachádzame sa na mape Mažinotová línia v zimne, čo je úplne trash mapa, ale na lietadla si myslím, to je super. A vypálime tam Sidewindera po 21, ale tá už je asi aj v plameňoch, tá už asi padá k zemi. No nič, tak do istoty sme tam vypálili strelu, dali nejaké svetlice a potrebujeme získať nejakú strategickú pozíciu na... Jejo, majú tam Ačko. Zase, že to bude Flaragrad, tak tam dáme Chaffy. O, dobre, to šlo krásne o zem. No a do výzbroje som si tu vzal 6x AGM-65D Maverick, ktoré sa štandardne dajú namontovať s targeting podom Lightning 2. Avšak podarilo sa mi to nejak prebugovať a sem tam mi to dokonca vypíše aj chybu, ale neviem, či to je nejak... Absolutne nechápem, ako je to možné. Každopádne. Mám tu ešte pár hydier a jednu GBU 12. Myslím si, že takáto výzbroj, tento loadout je úplne skvelý na to, čo tu vlastne robím ja. A to je targetovanie AAčiek a všetkého vlastne možného, čo tu je. Ale v prvom rade tie AAčka, pretože tie sú najväčšia hrozba pre pomalšie jety, ako je práve tu na A10. A ja už som si tu vytipoval nejaký target. Tak a to by mal byť vlastne ten Flaragrad, tam už čúha radar a dostal muníciu, no tak to je pecka. Inak používam tu sound mod, na ktorý ešte chcem natočiť short, po prípade pre ľudí, ktorí by si ho chceli nainštalovať. Momentálne mám s tým nejaké problémy a to je ten, že ten zvuk proste keď tam bolo napríklad to delostrelectvo, tak ten zvuk proste nie je absolútne žiadny, ako čo sa týka nášho kanónu. A ten zvuk z tej A10-ky z tohto módu je úplne pecka. No ale späť k hre, tu v tankových bitkách si myslím, že bohate stačí do výzbroje len targeting pod, pretože máme tu úžasný 30mm kanon, ktorý sa postará o väčšinu tankov bez problémov, ale aj tak najčastejšie s ním lovím ako teraz Ačka. Ja som tam vypálil Mavericka a rýchlo som to stiahol preč, pretože nechcem to dostať. A máme tu Flaragrada, ou, tak ten dobrú dostal. Chudák akurát vyšiel spoza domu, že hej, niečo počujem, idem skúsiť vystreliť a no, tak ten doskúšal. Okrem tankových bitiek sa ďalej pozrieme aj do leteckých, pretože túto A10-ku neradno podceňovať ani v roli proti lietadlám. Ale späť k pozemným bitkám, do prdele práce. Späť k pozemným bitkám proti AHčkám je toto lietadlo skvelé, avšak je nutné mať k tejto stratégii aj nejakú vhodnú mapu, ako mám práve teraz ja, kde môžete letieť nízko a tesne nad stromami a potom pri ich spawne alebo skladka, kde nájdete ten cieľ s targeting podom a potom na nich už len pustiť brd. Tak a ja už som si obletel mapu, aby som zase niečo našiel s targeting podom. Potrebujem trošičku viacej času, pretože v takejto veľkej bitke je to niekedy ťažké a vidím tam nejaké lietadlo, tak tam vypalíme Sidewinder. A po mňa asi letela nejaká raketa, mám pocit. Alebo to vybuchol ten Sidewinder. Asi ten Sidewinder vybuchol. No a máme tam Leoparda, dáme mu tam Mavericka. A točíme asi... Aj keď sa by som mohol ešte dať nejaký ďalší náletík. OK, tak Leopard je down. A ja teraz dosť riskujem. A to ešte ďalší Flaragrad. OK, OK. Idem preč. Letíme preč. Ale veľká výhoda toho, že... Hráme proti Nemcom je, že Flaragrad nemá autokánon, takže keď som blízko, tak absolútne mi nič nehrozí, teda viac menej. Samozrejme netreba podceňovať IEVčka alebo nejaké leopardy, nejakých odvážlivcov, čo sa budú pokúšať vystrieť z kanónu. Predsa len letíme dosť pomaly na to, aby to nebolo až také ťažké. Tak a teraz keď viem, kde je ten Flaragrad, tak ho idem pozdraviť a už mi ho sejmuli. Aj keď tu niečo mám, a to asi Leoš. Takže nič, urobíme ďalší nálet, dúfam, že teraz ma nič nesejme. Ja si myslím, že A10-ka je práve na takéto výpady ako stvorená, no a ak sa vám podarí získať viacej spawn pointov, tak sa dá
táto strategia obohatiť ako ja práve teraz, že tu vezmem zkrátka Mavericky a GBUčka. Tak vypálime tu na ešte po Gepardovi, ktorý prežil. To je zvláštne. A už po nás niečo šúti. Ou, to bolo tesné. Poškodili sme si trošičku trup, no. Prilietaní s A10, takto nízko je to niekedy o držku a už sa mi viackrát podarilo sejmuť krídlo. Hoci s krídlom sa dá zaletieť ako jedným, ale to už potom nie ste boja schopní. A niečo po nás vystrelilo, ale niečo nás minulo. Okej. Ja mám pocit, že toto už asi nedám, pretože tá A10 bez s tým poškodeným trupom skrátka chce padať. Strácame vztlak. To je tá fyzika trošičku nefunguje. Podľa mňa, takto by to nemalo fungovať. No ale čo sa dá robiť? Tak máme tam nejaký radar, tam vidím. Skúsime tam dať poslednú salvu a... Ou, rozflákali sme sa, ale zničili sme ešte SHI-87. Tak a teraz sa nachádzame v leteckých, realistických bitkách. Do výzbroje som si vzal viac menej to samé. A myslím si, že väčšina z vás urobí to isté, pretože nemá nejaký veľký zmysel si dávať tú pozemnú výzbroj preč, pretože skrátka tá A10 aj tak nepoletí nejak výrazne rýchlejšie. Takže rozhodne je fajn zobrať si nejakú protitankovú výzbroj, aspoň tie hydry, tie veľa nepridávajú váhe. A dokážete tak zničiť kopu pozemákov a šetriť si kanón, pretože s kanónom je asi, takže povedal by som, polovica zo strelov aspoň. Okrem teda M-kových Sinewindrov, ktoré sú samozrejmosť v každom loadoute. No a ešte predtým, než sa dostanem k histórii, rád by som poďakoval členom Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Feret, Michal Beňo, Mimaj, Karel Peč a Devil, ako aj ďalším za podporu. Počas vojny vo Vietname sa ukázalo, že americké lietadla pre Close Air Support, čiže podpory pechoty, Skyrider, ale aj o niečo modernejšie vrtuľníky ako AH-1 Cobra, ukázali ako veľmi zastaralé a neefektívne kvôli vysokým stratám. Samotné straty pritom nezapričiňovali sofistikované systémy ako sovietský S-75, ale veľkú hrozbu predstavovali aj rakety Strela 2, odpaľované z ramena, ako aj palba z ručných zbraní. Americké letectvo preto požadovalo nové ťažko vyzbrojené lietadlo, ktoré by dokázalo ustať aj nepriateľskú palbu a reagovať dostatočne rýchlo na výzvu o pomoc. Tak ako teraz ja dúfam, že nedostanem od Sparrowa a máme tam F4S-ko, tak mu tam jedáme Sinewindra. Dobre, to sme krásne dožnuli, predsa len spamovanie svetlíc funguje. No a dostávame sa pomaličky do dogfightu, tak som zvedal, on sa točí. Tak to je jeho smrť. Točiť sa s A10 neradno. Tak už mu tam letí Fox 2. Ja budem ďalej flérovať a dúfať, že ho to... Tak mi... On to dodžnul? Tak mu tam dáme... dáme mu tam salvu a... To tu už asi nerozchodí. No, tam už... Tam už je úplne z neho cedník. Tak urobíme z neho poriadny cedník. O, ešte aj horí. Paráda. Tak teda pokračujeme ďalej. Najdôležitejším faktorom nebola rýchlosť, ako napríklad u F4 Phantomov alebo Voodoo, ale práve manévrovateľnosť a schopnosť zničiť tanky a pozemné jednotky. Všetky tieto požiadavky boli v roku 67 predložené 21 firmám pod označením AX Attack Experimental Project. Súťaž vyhral v roku 73 Fairchild, ktorý prišiel s návrhom celého lietadla doslova postaveného okolo 7 hlavňového kanónu GAU 8 Avenger s kadenciou 4200 rán za minútu, vyvinutý hlavne proti tankom s dĺžkou neuveriteľných 6 metrov. Takou zaujímavosťou kanónu je, že mu trvá pol sekundy, kým dosiahne svoju maximálnu rýchlosť kadencie. No a pre dosiahnutie čo najvyššej preraznosti bol k dispozícii aj nový druh munície typu APCR z ochudobneného uranu a vďaka tejto munícii tak A10 dokázala preraziť aj zničiť sovietské hlavné bojové tanky. Tak mi sa tu na dneska nedarí s tými Sinewinderami, no nič, všetko vyflérujú. No ale, keďže už ich veľa NMAKov neostáva, tak ja radšej namiesto toho, že by som ničil pozemáky. Skúsim svoje šťastie a je tu nás tornádom a dáme mu tam salvičku. A krása. Dostal to, schytal to a už to aj katapultoval. No to je pecka, tak už je tam posledný týpek. No a ja si myslím, že by sme mohli ísť aj do ďalšej bitky. No a nachádzame sa v pozemných bitkách, ale tentokrát som si vzal ten môj loadout, o ktorom som hovoril, že dá sa
hrať aj s ním a mimochodom tento HUD systém, ktorý je tu, je úplne úžasný a pre všetkých hráčov simulátorov je A10 úplný skvost, pretože nielen, že tu máme helmet mounted sight a môžeme meriť tu na s helmou, ale taktiež máme tu aj tento systém, kde máme X-ka pre tuším spojencov a potom krúžka pre nepriateľské ciele, takže pre simulátory je to úplne pecka, takže už nikdy sa vám nestane, že vystrelíte po svojom vlastnom. A chcel som natočiť aj simulátory, ale bohužiaľ nejak som si na to nevyhradil čas a myslím si, že do budúcna by som mohol natočiť aj nejaké separátne video o A10 v simulátoroch, ak by bol záujem. No a späť k bitke, pretože mám tu na len Sidewindery a v podstate len targeting pod, aby som sa mohol takto pozerať do ďalky a vyberať ciele, čo vlastne bol problém u tej Ačkovej verzie, že skrátka mám ten kanón, mám tu výzbroj, ale ja vlastne neviem, kam mám ísť. Tak a máme tam scoutnutého Leoparda, tuším. A to je ZTZ-ko. Tak, dostali sme asistík. A vidím to tak, že budeme pomaličky obietať tu na medzi kopcami, čo je úplne skvelá mapa na toto. A budeme si vyberať ciele, ktoré by sme teoreticky mohli aj zničiť. Samozrejme, MBTčka ako Leopard 2 a 7 budú naozaj problém prebiť. A jediné, čo tak s istotou prebijeme, je motorový priestor. Ale to nie je úplne zlá vec. No a aby som... máme tam ešte Helignu. No ale takto je asi tá Z19. No tak to je tá Z19, tak jej tam nasolíme poriadnu dávku. Dúfam, že to už nerozchodí. No, dobre, to šlo hladce. Jo, už som sa bál svoj život. Tá TI rakety TI 90, tým je veľmi ťažké sa vyhnúť. Taká raketa zase po mne letí. No aby som pokračoval v histórii, tak aby ten kanón nejak narvali, museli presunúť prednú podvozkovú nohu doprava. Keďže sa kladol dôraz na ochranu kokpitu, tak bol uložený v titánovej vani s hrúbkou až 3,8 cm, ktorá dokázala ochraniť pilota pred palbou z kanónu do kalibru 23 mm. Rozpätie krídiel bolo cez 17 metrov, čo poskytovalo ohromný vzlak a výbornú manévrovateľnosť. No a celé to lietadlo, ktoré bolo postavené ako tank, aby ten vlastne tank aj vzlietol, stará sa o to dvojica prúdových motorov od General Electric. No a tie sú samozrejme taktiež chránené a zároveň lietadlo dokáže letieť aj s jedným motorom. Prvé A10-ky Ačka mohli poňať bomby, rakety, strely vzduch zem Maverick a strely vzduch Sidewinder, nesené na 11 závesných bodoch. Celkovo tak A10-ka dokázala uniesť 7 tón výzbroje. Prvýkrát tieto A10-ky Ačka boli nasadené počas puštej búrky v roku 1991 v počte 132 kusov. Pri absencii vyhradených infračervených kamier určených na nočné videnie, tieto Ačka, ktoré tieto kamery nemali, využívali svoje Mavericky, ktoré využívali ako provizornú IR kameru, takzvané Poor Man's FLIR. Začiatkom vojny sa A10-ky zameriavali na vojska Saddama Husajna, ale neskôr sa ich misie zmenili na ničenie iráckých striel SCAD. Aj cez určité straty kvôli strelám zem-vzduch alebo ťažko poškodených vracajúcich sa A10-iek zaznamenali A10-ky aj prvé letecké víťazstvo, kde sa im podarilo zostreliť dve helikoptéry s kanónom. No a od roku 2005 bola celá flotila 356 lietadiel modernizovaná v programe Precision Engagement a premenovaná na A10C. Vylepšenia zahŕňali bojové schopnosti za každého počasia, vylepšený systém riadenia palby, elektronické protiopatrenia, inteligentné zameranie bomb, modernú komunikáciu a tak ďalej. A samozrejme aj možnosť nie je ten targeting pod Lightning 2. Tak máme tu zase dokvajti, ktorý si vychutnám s A10-kou a... Ale no tak, pancír, to mohlo byť tak krásne. Tak krásny manévrovací súboj. Ale on to tam vyžral, nevadí. Dúfam, že teraz ma nesejme nikto. Letíme zase nízko pri zemi, aby sme minimalizovali naše šance na to, že nás niekto trafí. No a ideme sa pozrieť, či tu niečo nenájdem. A o, na Ačku tam máme. Máme Leoparda. Ja sa tak cítim úplne jak nejaký tank teraz, takto flankovať tanky.
Ach jaj. Pôvodné Ačka boli od roku 2001 nasadené ešte vo vojne v Iraku, avšak potom, čo bola nová C-čková verzia zaradená do služby v septembri 2007, ich vystriedala. A teda A10C bola prvýkrát nasadená v Iraku v roku 2007 so 104. stíhacou peruťou Maryland Air National Guard. Digitálne avionické a komunikačné systémy výrazne skrátili čas na získanie a útok na ciele. Čiže rola káska A10 bola ešte posilnená. Tak ja môžem byť rád, že som to prežil, pretože mohol vysieť s kanónom. Našťastie sme to stihli. No a okrem Iraku v prvej polovici roku 2013 vykonali v Afganistane 11 000 vzletov od začiatku roku 2006 do 2013. Vykonali A10 19% misií KAS v Iraku a Afganistane, čo je viac ako F-15E Strike Eagle a B-1B Lancer. Takže tieto A10-C-čka neboli len na parádu a naozaj sa zúčastnili aj nejakých konfliktov. No a práve táto A10-C-čka je úplne skvelá, pretože jediná vec, čo mi v podstate chýbala u Ačka, bol ten targeting pod a to, že tu máme laserové zbrane, mi absolútne ma to netrápi, ani v podstate nevyužívam, pretože na to, aby ste mohli tak nejak efektívne využiť tie bomby, potrebujete letieť vysoko a rýchlo, čo vlastne za desiatkou nie je vždy možné, obzvlášť vo War Thunderi. Aj keď v simulátoroch určite, tam v leteckých simoch si myslím, že to je práve preferované. No a tak tu na v tankových samozrejme Mavericky dávajú najviac zmysel a taktiež tu môžete ťahať aj G-čkové Mavericky, ktoré sú asi dvakrát alebo trikrát väčšie, ale môžete ich ťahať len jeden kus na pilón a počet pilónov, na ktoré môžete namontovať tieto G-čka, sú len dva kusy, takže nejak extra ich niet. A myslím si, že tie D-čka skrátka sú aj tak lepšia varianta, pretože ich je viacej. Tak. Ja sa snažím nájsť ešte nejaký cieľ. A zároveň pozerať, či po mne niečo neletí. Ešte aj laser warning sme dostali, čo je super. Že tu máme ešte aj, okrem missile approach warningu, laserák. A sundali sme Storm na chudák Stormer. To Ačko moc dobre nefungovalo, no. Keď ma trafil asi trikrát a ja mám jemne poškodený trup, no. No ale hej, ten missile approach warning je super vec a vždy vám to dá možnosť sa pripraviť a dávať protiopatrenia a my už máme asi záverečnú, pretože máme 36 kulí a Čava sme neprerazili. Tak asi pôjdeme do hangáru. Takže nachádzame sa v hangári, táto A10 je úplne skvelá. Inak čo sa stalo od tej doby, čo som akurát točil, tak sa zmenilo BR-ko, vyšli BR-kové zmeny a teda teraz A10-ku nájdeme v tankových na 12-0 a na 11-7-čke normálne. Tuším, že tam bolo 11-3, ale už úplne neviem. Každopádne A10-ka je stále skvelá. Myslím si, že táto C-čková varianta je dokonca aj lepšia možnosť oproti napríklad Harrieru alebo možno aj F-16-ke, ale zase F-16-ka je viac menej na tie dlhšie vzdialenosti. A A10-ka na to blízko je proste úplne skvelá, stačí úplne kanón a targeting po, čiže spawn pointov to stojí fakt málo. Oproti F-16-ke, kde potrebujete aspoň laserovky, tak skrátka tu vyžijete aj s kanónom a myslím si, že je to veľmi zábavný stroj. Taktiež v simulátoroch si myslím, že je to úplná pecka. Obzvlášť na ničenie pozemákov a taktiež ako keď sa niekto dostane do dogfightu, tak máte jasne navrch, pretože to točí fakt fenomenálne. No dobre, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, dole v komentáru budem rád, ak vyjadrite svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.